Ahojte, vítam vás pri ďalšom garážovskom videu a zároveň vítajte rovno v automobilovej budúcnosti. Nie preto, že šoferujem elektromobil, lebo to je bežná vec, ale skôr preto, že Jaguar I-Pace dostal ocenenie Svetové auto roka, Európske auto roka. A to sa mi zdá, že takéto ocenenia elektromobilom trochu prebiehajú dobu. Ak je to zase ocenenie za inovácie, pokrok, tak možno áno. A v prípade dizajnu toto auto vyzerá ako z budúcnosti, ako štúdia. A pritom ide o vozidlo, ktoré je už dostupné dnes. Môžete si ho kúpiť, ak máte 77 tisíc eur za tú základnú verziu. No ak by ste chceli niečo takéto, ako mám ja na test, HSE verziu, tak vám treba 91 tisíc 500 eur. A to už je teda slušná položka. Elektromobil je dnes také kľúčové slovo. Niekto si ho spája s ekologickým terorom, niekomu hneď napadnú nejaké hejty, ale pozrime sa na to z takého iného hľadiska. Doprava je ako jedna veľká mozaika, ako pucle. A keby boli jednofarebné, či už naftové, alebo benzínové, alebo elektrické, tak by to boli pucle nudné. Ale má tam svoje miesto aj naftička, aj benzín a možno v budúcnosti aj elektrika. No a pozrite, niekto jedáva rovno z okna auta, niekomu chutí fast food, niekomu zdravá strava. No ale hlavne som rád, že zatiaľ takéto šohry nie sú na nabíjacie stanice. Čiže dnes som tu nie preto, aby som bol Nostradamus a povedal vám, ako to s elektromobilitou dopadne. Skôr vám ukážem, aký je život s elektromobilom. S elektromobilom luxusným a imidžovým. A to, že je to auto imidžové, vidíte už len pri vystupovaní. Odlišujete sa kľúčkami dverí a samozrejme aj spôsobom doplňania energie. Pozrite, aké mám frajerské rukavice. Tie sa možno v tom mokre zídu. To znamená, že všetko robíte možno inak ako drvivá väčšina motoristov. Ale dnes na tých moderných nabíjačkách je v podstate celý proces veľmi jednoduchý. Otvorím si dvierka, pripravím si kombo konektor, čiže si ho vlastne vyberiem rovno aj na displeji. Aha. Čiže stačí vytiahnuť, zasunúť, dáme tam štart, priložíme kartu. Tieto nové 50 kW nabíjačky sú úplne super, takže počkám. Už sa mi to nabíja, takže zamknem. A čo teraz? No teraz mám čas asi tak hodinu. Vzhľadom na môj štýl jazdy mi 50 kW nabíjačka ZSE naláduje za hodinu asi 220 km jazdy. Jaguar predpokladá 270. Podľa mňa je Jaguar I-Pace pre skutočných manažérov, ktorí okrem ľudí okolo vedia manažovať aj seba a svoj čas. Čiže tankovanie je súčasťou denného časového plánu. To boli časy, keď sme otvárali predné kapoty a ukazovali sme, čo pod nimi máme. No a teraz otvorím toto a nič. Iba malý drobný odkladací priestor, napríklad na nabíjačku. Toto je tá na 220, čiže tam, kde dávate holiaci strojček, tak môžete nabíjať dosť dlho takýto veľký elektromobil. A ešte možno drobná kabelka, ináč všetko zakrytované, ostrekovač, pretože jeden z dvoch motorov je v podstate uložený medzi kolesami, vpredu tam už je len jednostupňová prevodovka a diferenciál. No a keď sa na I-Pace pozrieme takto z celkového pohľadu, tak jeho dizajn je prienikom crossoveru a SUVčka, niečoho, čo je teraz aktuálne v móde, ale zároveň už ten dizajn naznačuje, som niečo iné. Som elektromobil, mňa tvarovala najmä aerodynamika. Tak tu je obrovský vstup, taký prieduch a vychádza tu. Čiže to je zase aerodynamická vec. Sú tu žalúzie a celkovo ten manažment s prichádzajúcim náporom vzduchu je jednak určený na chladenie motora, na chladenie batérií a ak nepotrebujete zohrievať interiér, tak vzduch, ktorý ochladil batérie, ide von. Ak potrebujete v zime ohrievať interiér, tak sa zase využíva ten teplý vzduch na to, aby vám bolo teplo za volantom. Čiže je tu veľa funkčných aerodynamických prvkov, nie sú fejkové. No a keď sme pri tvare auta, tak jeho tvar určujú aj batérie. Sú 90 kWh, uložené v podlahe, dokonca ešte aj tá podlaha zo spodu je úplne zakrytovaná, rovná.
a tu je takto ten prach vytvarovaný, je to výborné do terénu. Dlhanský rázvor 2,99 metra a pritom auto má iba 4,6 metra, čiže ten tvar určil elektromobil ako taký. No a mne sa páči, že napríklad predné 20-palcové kolesá trošku vytisli tie blatníky hore, že sú tu také zaujímavé krivky. Na 20-kách to jazdí celkom komfortne a s ledkami to aj celkom dobre svieti, pretože sú matrixové, tieňujú, občas by mohli rýchlejšie po tom vytieňovaní sa rozsvietiť naspäť, ale v každom prípade sa hodia elektromobilu. Tu sa to nabíja, ako ste videli, AC-čkový konektor, alebo potom takto s kombom na rýchlejšej nabíjačke. Niekto ponúka spätné zrkadlá, niekto kamery, niekto má obyčajné kľúčky, niekto vysúvacie. Jednoducho marketingovo treba urobiť niečo, čo znie ako aerodynamický doplnok. Ale myslím si, že je to viac frajerina. Toto je už celkom bežná vec, že si otvárate veko kufra alebo tie piaté dvere elektricky. No mne sa to nezdá na vyše 600 litrov tento batožinový priestor. Neviem podľa akej metodiky. Je tu ešte malý odkladací priestor na takýto AC-čkový kábel. Keď máte niekde wallbox, ktorý je bez kábla, aby ho niekto neukradol, tak si vozíte takýto zo sebou, len ho tu treba dobre uložiť, aby sa to dalo. Nie je tu batožinový priestor extrémne veľký a dokonca nie je tu ani rezervné koleso, takže čo sa týka tej užitkovosti vzadu, no tak budiš dobrý batožinový priestor. Tiež sa mi nepáči, že sedadlá, operadlá nemôžem sklopiť z kufra. Musím to urobiť tu. Sú to praktické veci, ale toto auto je už reálne. Má byť rodinným vozidlom, luxusným, tak toto by malo fungovať. Zase na druhej strane je celé hliníkové, šetrilo sa oproti konkurencii možno aj 300 kg. Ale sa aj priťažilo. Na vrchu je sklo, ktoré vyzerá ako, ja neviem, lakovaný hliníkový plech. A dokonca funguje tak, že keď svieti naň slnko, vy zo spodu nemáte žiadnu roletu, naozaj to nepečie, to prehrievanie interiéru tu nie je. No a čo sa týka priestoru vzadu, tak takto to vyzerá, keď si Rasťo sadne za Rasťa. Čiže mám tu veľa miesta. A teraz vám ukážem, ako to vyzerá, keď si sem sadne 1,90 m vysoký človek. Priestor je väčší, ako by ste pri napohľad nízkej streche čakali. No. A vitajte v kokpite. Je čierny, lesklý, moderný, pekne tvarovaný. No a kým to všetko nabehne, tak vám ukážem odkladacie priestory. Tá skrinka je brutálna, lebo ešte aj takto sem dáte veci. A môžete napríklad mať buď len takýto odkladací priestor napríklad na kartu nabíjaciu alebo na čokoľvek, alebo to jednoducho schováte a máte tu držiak na nápoje. Mobilný telefón patrí sem, ale nepatrí sa, aby auto tejto cenovej kategórie nemalo QI nabíjačku, zvlášť ak je elektromobil. Veľmi jednoducho, parkovacia pozícia, pozícia jazdy, pozícia na cúvanie a opäť parking. Nepočujete nič, pretože je to elektromobil a jednostupňová prevodovka a celkovo elektromotor. Tu sa menia jazdné režimy, prípadne iba čiastočne vypína trakcia. No a toto je režim pre jazdu v teréne. Celkovo je kokpit rozdelený na tri displeje, jeden, druhý a tretí. Na tomto prvom môžete mať prehľad o rádiostanici, môžete tam mať prehľad o telefóne, ale prioritne sa využíva na klimatizáciu. Ja mám zapnutú tú inteligentnú, ktorá rozpozná, že je obsadené iba to jedno sedadlo a koncentruje všetko na mňa, alebo tam môžete prejsť do režimu sedadiel. No a teraz je každému z nás jasné, že toto obsluhovať za jazdy by bolo komplikované. Preto Jaguar urobil ešte jednu vec, že teplotu si nastavujem úplne jednoducho, takto po otáčaním. Keď chcem upraviť náhodou mimo autorežimu, silu ventilácie povytiahnem a upravujem ventiláciu, alebo zatlačím a môžem si dať ventilovanie sedadiel, alebo vyhrievanie. Mne sa celkom páči, že pri sedadlách môžeme nastaviť, či chcem len sedák vyhrievať,
alebo chcem vyhrievať chrbát, to je celkom fajn, čo komu ako vyhovuje. Displej hore, v podstate tradične Jaguar, no ale oproti tradíciám je jednoznačne rýchlejší v rámci automobilky. To je poznať, možno taká zaujímavosť je celkovo buď ekodáta o vašej jazde, moja sa len za chvíľku začne, tu je nejaká história, a keď chcete nastaviť rekuperáciu, tak musíte prejsť do Moje EV, kde si dáte nejaké to nastavenie a zvolíte vysokú a nízku. To by bolo dobré prepínať možno nejakou páčkou na volante. No a tretí displej, to je v podstate tá klasická kaplnka. Najskôr som nadával na jednu vec, že keď chcem ovládať zobrazenie namiesto palubného počítača, tak že to ide dosť komplikovane, ale to je asi urobené preto, aby sa to nerobilo za jazdy. A už potom si navolíte, čo potrebujete. Napríklad cez toto musíte aj vypnúť airbag spolujazdca, ak tam máte detskú autosedačku. Ale ináč, kokpit prehľadný a je to jedna z vecí, ktorá ma na iPace dostala. No a o kvalite spracovania to ani nehovorím. To je fakt na špičkovej úrovni. OK, tak najvyšší čas asi urobiť niečo zásadné, teda prekrížiť nápravy. Ak sa má niečo tváriť ako SUV, tak by to malo aj jazdiť ako SUV. No a iPace nám ponúka terénny režim jazdu po akoby nespevnených povrchoch a dokonca je to akoby špeciálny tempomat pre terén. Ja som si ho teraz aktivoval. Funguje to aj ako zjazdový asistent a myslím, že 3,5 km za hodinu to môžem nastaviť. Tak, teraz bez môjho zásahu to ide samé, ale som zvedavý, či samé si bude vedieť pridať v takom krížení nápravu. Dajme tomu, ste potrebovali obísť parkovisko ako ja, tak som zvedavý, že či to bude mať dostatok energie na to, aby to samé, tak ja mu skúsim pridať, že poď viac. Tak počkaj, skúsim ísť dozadu, pekne to funguje ako zjazdový asistent, a skúsim mu dať trošku väčšiu rýchlosť. Tak, drive, rozbehnem, ready, dám mu trošku viac. A tak toto zvládol. Tak neviem, či som si veľa nevybral na elektromobil. Do takéhoto kopca som na elektriku ešte nešiel, ale už ho musím držať. Poď. A zatiaľ je kontinuálny záver. Fú, a tu tých 400 koní išlo parádne. Sledovanie dojazdu a stavu batérie je sila zvyku. Počase už nemáte takú hrču v žalúdku, lebo na dojazd sa dá celkom spoľahnúť. Napríklad v tomto prípade som mal v Banskej Bystrici dojazd 110 km. A po 55-kilometrovej jazde domov na Beňuš mi ostalo 59 km. A to som sa zrýchleniam nevyhýbal. Keď už máte na Jaguar iPace, mali by ste mať dom alebo celkovo garáž s nabíjacou stanicou, pretože tie mŕtve časy auta treba využiť. Ono principiálne, toto je luxusné auto, čiže je určené na cestovanie, malo by sa s ním jazdiť, ale je to vtedy fajn, ak vyrážate z domu alebo z práce nabitý. Potom už sa to dá tou sieťou nabíjačiek, aplikáciou od ZSE, ktorú mám a ktorú testujem, nejakým spôsobom pospájať, skúšať tie nové nabíjačky. Je to taký svet, ktorý objavujeme a celkovo asi elektromobily ako také sú ďalej, než to, čo sa momentálne buduje. No a musíte si pri takomto obrovskom rázvore a aute urobiť taký lepší vjazd do garáže, hlavne aby tie veci od brány netrčali, len tak som zvedavý, že aký je kamerový systém teraz. Aha, čiže toto mám tieto strany, ale nedá sa s tým hýbať ako u BMW, ale OK. Takže takto, ja mám 3-metrový rázvor a trošku taký ten vjazd, ale má to vyšší podvozok 142 mm, takže to by malo vojsť. Aha, tu je nabíjačka na stene, dúfam, že mi dojde šnúra. Je to wallbox od ZSE, ktorý sme si dali nainštalovať preto, aby človek zistil, aký je vlastne ten život s elektromobilom.
Pri tomto type základnej domácej nabíjačky na 3 fázy, ktorú budeme testovať, si treba zvyknúť na stále nabíjanie. Jednoducho odstavím auto doma a hneď nabíjam. Na plnú kapacitu mi to písalo pri tomto super elektromobile 20 hodín a ako vidíte zvyšných 60% odhadovalo na 15 hodín. E-tron, ako uvidíte v porovnávacom teste, sa doma nabíjal rýchlejšie. Vychádzam na rýchlostnú cestu a ukážem vám, ako taký iPace zrýchluje tých 400 koní 696 Nm, že nemáte problém sa zaradiť do premávky, aj keď idú autá. Tam je 130 okamžite, bez akéhokoľvek problému. Ja si užívam zrýchlenia a ak niekto zaplatí za prémiový elektromobil, tak chce mať prémiové zrýchlenie a ten iPace to ponúka, pretože má 400 koní a hlavne to zrýchlenie je tam okamžité. Ja si to užívam v každej chvíli. A možno ste si dali teraz otázku, a koľko to točí pri 130-ke, lebo to je podstatná záležitosť. Tak točí to 7800 podľa mojich výpočtov, pretože maximálna rýchlosť je obmedzená na 200 km za hodinu kvôli maximálnym otáčkam elektromotorov a tie sú 12 000, tak nejak tak priamo úmerou mi to vychádza okolo 7800 pri 130-ke. A čo sa týka vplyvu na spotrebu, tak samozrejme áno, už ten dojazd nie je taký pozitívny, ako keby ste išli 90-kou, ale diaľnica ho nejak extra nezrážala. To je neskutočné. Bum, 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 bum. Rád by som vám to ukázal, ako je to po 200. No, stúpa to nádherne. Čiže pokiaľ ide o zrýchlenie, tak elektro to ponúka naozaj dosť. Nový systém merania spotreby VLTP sa pri spaľovacích motoroch často zhoduje s našim testovacím okruhom Garáž TV. A boli sme zvedaví, ako to dopadne pri elektromobile. Výrobca sľubuje spotrebu 21 kWh na 100 km a nám vyšla priemerka 23, takže neveľký rozdiel. Na úvodnom diaľničnom úseku však z dojazdu ubudlo viac, ako sme prešli a už sa to nevrátilo ani rekuperáciou zo štúrca. Takže na 100 km okruhu nám ubudlo z kalkulovaného dojazdu 125 km. Inak, pozrite sa, ako vyzerá podvozok aerodynamicky optimalizovaného elektromobilu. Vždy sme sa doberali, čo lepšie zrýchluje na stovku. Či ja s autom, alebo dron. A teraz vidím, že mi niekto pristal na chrbte. Tak to skúsime z 0 na 100. Ja mám pocit, že tých 4,8 sekundy a tie newtonmetre, čo sa tu zaprú, že to je paráda. No dobre, tak prosím ťa, daj mi toho chrobáka dole z chrbta, lebo sa blbo cítim, keď mám hmyz na plešine. No dobre, tak sa pripravme. Dúfam, že si si ho aj odistil. 3, 2, 1, štart! Ej, ale akože vyhrávam 100. Ale opica sledujem, ale jednoznačne lepšie zrýchlenie má Jaguar I-Pace ako Inspire 2. No a prečo som sa opäť vydal na ostrú lúku? Je to jedna z najkrajších tratí pretekov do vrchu. Jedna z naozaj krásnych ciest, kde je dobrý povrch. A keď mám rýchle auto, tak musím zistiť, ako sa ovláda a či nie je náchylné pri tom výkone na nedotáčavé správanie. Mám vpredu jeden elektromotor, v druhý zadu a som zvedavý, ako budú oba navzájom spolupracovať. Keď vôjdem do zákruty a kedy už môžem pridať, aby to bolo stále bezpečné, tak systém je veľmi obozretný. Tak ma skrotí okamžite. Ja skúsim možno to ESPčko jemne vypnúť. Fú, a to zrýchlenie je brutálne. Ako by to ani nebol kopec. Takže zatočím. A bum. Bez ESP to ide ako jemne nedotáčavo. Hlavne testujem to správanie štvorkolky elektrickej preto, že hovorí sa tu o vektoringu, že vás to pomáha natáčať. Ale to je všetko riešené cez brzdy. Tu nie je nejaký aktívny diferenciál, ale aj tuto to parádne ide. Ľudovo povedané, toto sú iné G-čka. Fú, a cez toto SIčko, že
tak toto by bolo výborné auto na preteky do vrchu, nie na rally. Viete prečo nie na rally? Lebo boli sme s ním na rýchlostke a tam ten systém ESP je tak obozretný, že on to akoby prehnane vypne to auto. Že vyslovene stratí to ťah. Čiže toto je jedna vec, že asi to ani na snehu nebude driftovať. A to by mi v tom aute chýbalo. Ale to vystatovačné performance, to užívanie si G-čok je tam úžasné. A mne ešte nezaľahlo na ostrej lúke v ušiach. Teraz je to prvýkrát. Otočím sa, idem rekuperovať a skúsim tak zhrnúť a počiarknúť. No ale ešte raz si to toto za tabulou skúsim dať aspoň tak. Je to človek sa tak akože nevie toho nasýtiť, netreba nič podraďovať, že bum a idem. Urobím drobnú úpravu, moje EV, nastavenie, tak vysoká rekuperácia a som zvedavý, či zídem z ostrej lúky len rekuperovaným brzdením. Tak samozrejme, zišiel by som, keby som to popieral do zákrut, ale takto ani naplno neuberiem. Uberám, že teraz už by mi mali svietiť aj brzdovky, takže silno rekuperujem. Zhrnuté, počiarknuté v tomto jazdecky úžasnom aute, ktoré ma zaujalo dynamikou, spracovaním, tuhosťou karosérie, mi chýba nabíjanie mobilného telefónu, QI-čkové a prepínanie rekuperačného režimu niekde na volante. Nevedel som to dať do tejto voliteľnej funkcie, aspoň za ten čas, čo sme spolu strávili. A dostávam sa k tej podstatnej veci, pretože o elektromobiloch sa hovorí veľa. Dal som si namontovať domov wallbox aj z toho titulu, aby som sa nejakým spôsobom vžil do života s elektromobilom, skôr ako človek niečo vyriekne. Vrátim sa na úvod testu. Áno, tá doprava bude asi pestrá paleta a elektromobilita bude asi jej nejaká časť. A v akej podobe to ukáže budúcnosť. Som rád, že práve žijem v časoch, kedy zase prichádza niečo nové, kedy to objavujeme ako možno naši predkovia pred 100 rokmi spaľovacie motory, aj keď to vozenie je už úplne iné. Najazdil som 1200 km s iPace-om za jeden týždeň. Keď to prepočítame na celý rok, tak je to vyše 50 000 km. Že ten môj jeden týždeň som nastavil tak, aby som s autom veľa jazdil. Ani som sa tak nesústredil na to filmovanie, ale skôr na to nabíjať, ísť a tak ďalej. Auto ako také, Jaguar I-Pace, mi príde ako hotové. Dynamické, parádne, frajerské a dojazd je reálny 300 km. S tým, ako sa vozím ja. Myslím, že je tam 21 kWh spotreba daná výrobcom. Ja mám za posledných 536 km, čo som nuloval, 29 kWh spotrebu. Tak si to môžeme prepočítať napokon. Idem na buču, na pumpu, dúfam, že bude voľná, rýchlo nabíjačka, tak tam môžeme urobiť taký sumár. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem, že ste sledovali tento test. No a nie je to posledné video s iPaceom, pretože sme ho porovnali s e-tronom. Takže čekuj Garage TV a uvidíš head to head. Dva dnes asi také najzvučnejšie elektromobily na trhu. Reálne, dostupné. Ako pre koho? Elektrické superauto potrebuje supernabíjačku, aspoň 100 kW. A keď ich bude viac a pôjdu na plný výkon, tak si to svoje výnimočné superauto užijete. Mňa osobne dostalo jazdnými vlastnosťami, vypracovaním a zážitkom zo šoférovania. Do skorého videnia vo vašej garáži.